Nič, tak toto je v prdeli. Pán nadporučík, nedohodli sme sa, že prídete, až keď vás zavolám? Pozrite, mladý muž, ja nemôžem čakať. Ja potrebujem vyšetriť prípad a ten váš pacient... No, náš pacient je v kóme. Napriek tomu, že už nie je nejako tlmený, nebudí sa. No dobré, a kedy sa z tej kómy prebere? Vyzerám snáď ako pán Boh. Ani najlepší lekár na svete vám nepovie, kedy sa pacient preberie z kómy. Takže som tu zase zbytočne. Pán nadporučík, tá znásilnená, už viete, kto to spravil? Prepáčte, ale vyzerám ako pán Boh. Takú kauzu ani najlepší policajt na svete nevyrieši za pol dňa. No dobré, ale tak snad nejaké indície máte, nie? Minimálne to, že sa tam nejaký chlapík, ktorý si na izbu vodí ženy, zapisuje ako Peter Pan. Vám to nepríde podozrivé? Prečo? Peter Pan? Že meno ako meno, nie? Peter Pan alebo Jožko Mrkvička, čo je na tom podozrivé? A že si ich nahráva na video. A to ako viete? Vy ste tam boli? Áno, a ešte som im pritom aj svietil. Prosím vás, dajte aspoň dohlásenia to, že jedna zo žien, ktorú možno znásilnil ten istý muž, uviedla, že si ju pritom nahrával. Aká žena? On znásilnil viac žien? Poznali ste ich? Nechce prezradiť svoju identitu a som slúbil, že neprezradím jej meno. Ale keď Petra pána nájdete a ona ho spozná, určite ho obviní a ten gauner sa z toho určite nevymoce. Pána poručí! Takže ty si doktor? Čítať ešte viete. No, len či nie je falošná. Nie je falošná. No, tak to si potom asi génius. Ja som vám to vždy hovoril, pán poručí. Medzičasom nadporučí. Á, že by ste aj vy boli génius? A vedia to? Pacienti. Kto ich lieči? Na čele to nemám a na vizitke tiež nie. A kolegovia? Toho, čo ťa prijímal, nezaujímal tvoj trestný register? Pozrite sa. Ich tu zaujíma to, aký som doktor. A doktor som naozaj dobrý. Spýtajte sa novej primárky doktorky Maxovej a dávajte si pozor, aby vám nepadla sánka. Rád som ťa videl. Ja vás nie. Ale keby ste čokoľvek potrebovali, pán nadporučík, neváhajte sa na mňa obrátiť. Vieš, chlapče, to, čo ponúkaš ty, ja už dávno nepotrebujem. Mýlite sa vo mne. Ani nevieš, ako rád by som sa v tebe mýlil.